Bábiky drobné len niekoľko centimetrov až po veľké takmer pol metra. Výstava krojovaných bábik v Kultúrno-spoločenskom centre Fontana v Piešťanoch ponúka množstvo nádherných skvostov. Výstavu 134 bábik odetých v ručne prepracovaných krojoch z rôznych kútov Slovenska otvorili v piatok 3. júna. O hudobný program sa postarala ženská spevácka skupina Povoja. Vo foaje kina Fontána nájdeme nevesty, ženíchov, družičky, bábetka, bábiky v pracovnom i v sviatočnom oblečení. Je to vlastne už 3. výstava v týchto priestoroch. A ja síce žartom, ale oni by ani neotvorili sezónu bez našich výstav bábik. No, tak cieľom je vlastne, aby nepadli do zabudnutia tieto skvosty minulosti. A ja sama sa tomu venujem niečo cez 10 rokov. Výstava krojovaných bábik sa stala už takou tradíciou tu v Piešťanoch a minulý rok, keď sme robili túto výstavu, tak sme si hovorili, že boli by sme veľmi šťastní, keby sme mali aspoň 100 týchto bábik a ja som nesmierne rada, že tento rok sa nám naozaj podarilo zozbierať 134 bábik. Bolo by ich ešte viacej, pretože ešte včera sa nám prihlasovali ľudia, ktorí by ešte dodali bábiky, len už sme fakt ich nemali ani kde inštalovať. 14 bábikárok si svoje krojované krásky priviezlo nielen z piešťanského regiónu, ale aj zo Skalice, Myjavy a Trnavy. Niektoré bábiky pricestovali až z východu Slovenska, z Bardejova či z Margecian. Najstaršia výšivkárka podľahla bábikárčeniu len nedávno. Tí bábiky, ja to rozdávam väčšinu, len keď musím zháňať to aj na tých starých krojov, to vyšívam a na tí nové to dávam. Takže to veľmi to sú klenoty, lebo tí rubáča, to lanové plátno a tu tá opliecka je. No a tak, no trápim sa s tým, koľko razy nejde mi to hned, no dokaz som sa naučila, ale to má také svoje finty, ale ja už som na to prišla na všetko. Ja som prispela 10 bábikami, keďže ja som, dá sa povedať, veľmi ďaleko z Dolného Spiša, takže tie moje babiky sú tu na výstave menšie a sú to zo Ždiaru, čiže Goralská oblasť, to sú Belianské Tatry a potom sú tu babiky z Margecian, ale mám aj z iných regiónov ako Kaplna, kde je podľa vzoru z roku 1820 urobený kroj. Dostávala som otázku, ktorá je najkrajšia. To je tak jednoduchá odpoveď. No tá moja. Chudobný kroj, ale je môj. To citujem jednu z babikáriek, Marienku Trulíkovú zo Šťavnika pri Bytči. Výstava, ktorá potrvá do 12. júna, je obohatená dielami pezinskej keramikárky Márie Hanúskovej.